Temné ulice mesta. Tentokrát ide o mimoriadne tragický prípad. Ovládli démoni. Osamelý policajt. Max Payne je lovec, ktorý už nemá čo stratiť. Zavraždili mu ženu a dieťa. Vraha nikdy nenašli. Musí odhaliť pravdu aj za cenu najväčšej bolesti. Mark Wahlberg vo filme podľa kultovej počítačovej hry Max Payne v stredu o 20:25 na Pluske.